Dobrý deň, moje meno je Peter Malinovský a toto je prehľad mojej semestrálnej práce z predmetu multimediálne a grafické aplikácie. Prvou úlohou bola kompozícia bitmapy. Ako historický artefakt som si vybral Fontánu lásky v Bratislave, ktorá bola postavená v roku 1985 pre film Fontána pre Zuzanu. Vzorové obrázky seba a fontány som nafotil a zvyšné som stiahol zo stránky pexels.com. Všetky úpravy som robil v GIMPe. Druhou úlohou bola vektorizácia. Automatická vektorizácia bola problematická, lebo nielenže bol výsledok nepoužiteľný, ale všetky metódy vygenerovali stovky tisíc bodov, čo znemožnilo akúkoľvek ďalšiu prácu. Manuálnu vektorizáciu som robil prekryvom. Celú úlohu som robil v Inkscape. Tretou úlohou bola tvorba 3D modelu. Model som vytvoril a vyrenderoval v Blenderi. Ako textúru som použil jednu z fotografií fontány a oblohu som vygeneroval addonom Dynamic Sky, ktorá taktiež slúžila ako osvetlené scény. Výsledná kompozícia prebehla v GIMPe.